V živote každého jedného z nás je nemálo situácií, keď sa nášho srdca zmocní strach, obavy, utrpenia rôzneho druhu, pochybnosti. Nieraz sú to veľmi ťažké chvíle. Skúšame sa s nimi vyrovnať rôznymi spôsobmi. Božie slovo nám však pripomína, že v takýchto situáciách vôbec nie sme sami. V Evanjeliu máme často zachytené situácie, ktoré by sa dali začať výrazom. Potom prišiel Ježiš. Napríklad, zatiaľ, čo sa Ježiš modlil na hore, učeníci sa plavili cez Galilejské more. Veľmi sa namáhali pri veslovaní, lebo vietor dul proti ním. Potom prišiel Ježiš, kráčajúc po hladine mora. Prihovoril sa im. Schopte sa, to som ja, nebojte sa. Vstúpil k ním do lode a vietor utíchol. Alebo svokra apoštola Petra ležala s vysokou horúčkou v posteli. Potom prišiel Ježiš. Dotkol sa jej ruky a horúčka ustúpila. Alebo Mária a Marta smútili nad smrťou svojho brata Lazára. Potom prišiel Ježiš do Betánie a vzkriesil Lazára z mŕtvych. Alebo keď boli učeníci zo strachu pred židmi zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš. Stal si doprostred a povedal im: pokoj vám. Strach a obavy sa rozplynuli vo svetle jeho prítomnosti. Alebo keď sa apoštol Tomáš dožadoval dôkazu Ježišovho zmŕtvych stania, prišiel Ježiš. Stal si doprostred a povedal: pokoj vám. A apoštol Tomáš vyznáva svoju vieru. Aj k nám Ježiš prichádza. Stavia sa doprostred našich zlomených životov a ťažkých situácií. Prichádza vo chvíľach bez nádeje, utrpenia a skúšok. Prichádza, aby nám daroval pokoj, radosť, uzdravenie. Prináša nový spôsob života pre všetkých, ktorí v neho veria. A ako sa uskutočňuje tento jeho príchod? Prichádza, keď sa modlíme s pokorným srdcom. Prichádza, keď sa usilujeme v jeho slove nájsť útechu a radu. Prichádza v podobe ľudí, ktorí nám pomáhajú a potešujú nás. Prichádza, keď kajúcne vyznávame svoje hriechy. A znakom jeho prítomnosti je hlboký pokoj v duši. Je to veľký dar. Duchovný autor Lorenzo Scupoli pripomína: diabol robí všetko možné, aby vyhnal pokoj z vášho srdca. Lebo vie, že Boh prebýva v pokoji a práve tam, kde je pokoj, koná veľké veci. Ježiš k nám prichádza. Bedlíme, aby sme spoznali čas jeho navštívenia.